Ahojte, dneska nás vítam u silvesterskom speciále. Ja som otočil, ale trochu som netočil zvuk zase. No a náhodou som to oddelil na niekoľko častí. Ukážem vám jednu vec. Toto je silvesterský speciál. Trochu kratší bude. Jak? Nie, toto nepotrebujeme. Potrebujem toto. A uvidíte, že sa dá jednoducho spraviť. To je nič. Potrebujem je iba 3 bloky vysoko. Tak jeden blok takto. Tu nie je to potreba. Takto. A takto. Tu, aby ste to iba vyliezli. Potrebujem jednu koľaj. A veľmi veľa vozíkoch. Ako idete tu na takto vozík a potom pôjdete tu na napríklad nižšie a dá sa toho ísť také a tu na to teraz také to robím a takto iba klikám na tú koľaj stále. Drža iba tlačítko s tou koľaďou. Vy to budete musieť ukladať a vidíte, už tam je to tmavé. Teraz si sa zničím tento blok, tieto zničím. To nepotrebujem nič. Zničím toto, posuniem to a hodím do toho. Nie. Tak to vytvorí prvé auto v Minecrafte. Vidíte, prvé auto v Minecrafte, hýbe sa to samo, žiadne koľaje. Žiadne cheaty, žiadne mody. Obyčajný Minecraft, keď ja za toho nastúpim, tak sa ten aký vozík zastaví, to nechápem. Takže toto bolo video, jak robiť auto v Minecrafte.